Aká je produkcia fotovoltaických projektov v Chorvátsku? Čo sa myslím pod pojmom produkcia? Myslí sa tým to, že koľko, povedzme, že rovnaká elektráreň alebo rovnaký inštalovaný výkon na Slovensku, dajme tomu, versus v Chorvátsku, či dokážu urobiť rovnaké čísla alebo iné. No, neurobia rovnaké čísla, urobia iné čísla. Práve kvôli tomu, lebo v Chorvátsku je väčší počet slnečných dní, to znamená, že tá produkcia je o 15 až 20% vyššia ako na Slovensku. V závislosti od toho, kde máte ten projekt je na Slovensku. Ako máte niekde, myslím si na Orave alebo hore vyššie, na Liptove, tak tá produkcia môže byť trošičku nižšia, ak je, dajme tomu, na južnom Slovensku, tak tie projekty môžu mať vyššiu kapacitu alebo dokážu vyrobiť viacej megawatt hodín za rok. To isté platí aj pre Chorvátsko, to Chorvátsko je dlhšie, ale principiálne sa stále bavíme o 15 až 20% rozdieli na ročnej úrovni. Za mňa je to obrovské číslo. Už 6-7% by bolo obrovské číslo, ale keď sa bavíme o dvoch cifrách, tak sa bavíme o naozaj veľmi vysokom čísle. Aj z pohľadu toho sa bavíme stále už len o tej ziskovej marži. To znamená, že kým na Slovensku tie projekty, povedzme, že budú zarábať len nejakú časť, tam budete mať ten top line, ako keby to nad, vždy o 15 alebo 20% vyššie. A za mňa je to nižšie riziko tým pádom v rámci projektu ako takého. Samozrejme, že má to viacej aspektov, ale princíp je relatívne jednoduchý. Čím skôr sú peniaze doma, dajme tomu tie cash, ktoré som dostal do toho projektu, tak tým to riziko je nižšie ako také.